Čau, všetci ja vás tu vítam pri 64. pokračovaní Let's Play z hry Minecraft alebo z nášho singlu priatelia. Áno, je to neuveriteľné, ale keď sa nad tým zamyslím, 64. Je to taký stak. Áno, máme 64 videí, teda stak videí. Áno, je to celkom zaujímavé, ako rýchlo to uplynulo a ja sa celkom rád a som veľmi rád, že tento rok, čo je 2018, tak sme začali celkom dobre, sme sa posunuli, dá sa povedať, od toho 50. dielu, alebo odkedy sa snažím trošku lepšie už robiť tieto videjka, čo sa týka toho singlu, snažíme sa vždycky niečo plánovať, vždycky si niečo spraviť, aby sme mali niečo zaujímavejšie, aby neboli nejaké hluché časti, ale priatelia, dneska musím povedať, že jedna z takých možno pre nieko hluchých častí bude a, a to z jednoduchého dôvodu, pretože som sa rozhodol, že musíme si urobiť nejaké také menšie zádrhely, ne, musíme si spraviť nejaké dorábky a podobne. A, trošku si doplníme, možno pôjdeme sklidiť tam vlastne tú pšeničnú farmu, nakrmíme kravy a podobne. Urobíme si takýto dneska taký úplne kľudný oddychový dielík a to aj preto, pretože posledné diely práve boli také úplne že stavebre, že sme stavali, plánovali a podobne a Chce si aj ja trošku oddychnúť, pretože, pretože od budúceho týždňa, vážení, od budúceho týždňa, alebo teda neviem, či od budúceho týždňa, ale určite od ďalšej epizódky sa vrhneme na stavbu Iron Golem Farmy. Áno, mám tu stále zatiaľ, nemám úplne veľa tých dedinčanov, ale tak nevadí, aspoň ju postavíme, možno dovtedy sa nám ešte nejako rozmnožia, prípadne potom ich presuneme tam a budeme dúfať, že sa rozmnožia tam na mieste. Hlavné je, aby sme sa vrhli na tú stavbu tej Iron Golem Farmy a dnes ešte okrem toho, teda, dnes ešte okrem toho, dnes sa vlastne na tú stavbu nevrhneme, dnes mám na pláne ísť uh, trošku ešte do si ojenčantiť veci. Neviem prečo mám stále enchantovací pultík uh, tam ďaleko. Takže tam si pôjdem ojenčantiť hlavne uh, shovel, teda nejakú tú lopatu, prípadne si spravíme novú. Uh, pretože... Uh, pretože uh, budem ju potrebovať aktuálne a taktiež, čo som spravil minulý týždeň na streame ak nezabudnem, dám to hore do odkazu ak uh, zabudnem, tak mi to napíšte do komentárov, že javo, daj tam ten odkaz na ten stream uh, som si vyobchodoval s dedinčanmi Dedinčanom mending a vidíte, dal som ho na tri veci. Uh, už ďalšie veci som neobchodoval, ale budeme potom časom potrebovať ďalší mending. Nechcel som zablokovať, dá sa povedať, toho dedinčana. Ale aby sme nenaťahovali dneska ten čas, tak poďme rýchlo, ja si to tam vyhodím uh, tou Ender Poďme rýchlo teda si to rýchlo oenčantiť a potom pôjdeme pomaličky nakrmiť tie naše zvieratka. Ja si myslím, že aj pre vás to môže byť, ja nevrátim, že pre všetkých, ale dáme si, vrajme, dnešný dielik bude taký úplne easy peasy. Porozprávame si čo a jak, čo mám, nás čaká a čo neminie a podobne. A e, taktiež, e, čo som plánoval, je, že by som zbehol e, ešte do toho ice spike bajomu, či ak sa volá. Teraz som si, počkaj, tam som mal ísť, čo sú tie vlastne tie ľady, pretože už keď máme tu Enderman farmu spravenú, tak možno by sa tam hodilo, to ste mi aj radili, kde mám ísť? Ja ho zabludil. Tu, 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 tu. Ste mi radili, že možno ľad tam dať? Nie, nie, kde to je? Kde? Ľad tam dať, aby sme chodili rýchlejšie. A ten ľad sa nám do budúcna celkom aj hodí, pretože budeme určite rýchlejší o moc. A uvidíme, ale som sa rozhodol, že dneska tam ešte nepôjdeme, pretože uh, pozeral som si a je to extra, extra ďaleko. Takže dnes, dnes to bude iba také easy peasy, naozaj. No, uh, dáme si rýchlo tu. Dobrý deň, dobrý deň, lopatu. A taktiež by sme mohli možno už pomaličky zase sa pripravovať na nejaký boj, uh, pretože už dlho žiadny nebol a dúfam, že... Mmm, tu mám aj diamanty. Dlho už žiadny nebol a budem potrebovať aspoň ešte jeden level. Haló? No poď, jeden level potrebujem, kamarát. Poď, jeden level potrebujem. No, to, to je dvaja, traja mŕtvi ľudia. Um, tak a. Dobre, pozrieme sa, čo by sme tam dostali, ale. Aha, dobre, javo. Dobre, Javo, ja trošku si sa pomýlil a ja tu nemám, aha, tu mám krafťák. Trošku si sa pomýlil, ale to sa stáva. Takže dáme si, urobíme si ďalšiu lopatu, keď tak ju potom časom môžeme spojiť. Paď. Ale čo je? Fakt vás nezabijem. Paď. Paď. Potrebujem ja kuštík, x poď, poď, ešte jeden, mám ťa, poď sem, poď, ešte jeden, kuštík, jeden, a mám ťa. Nice, dobre, máme 30 level, ja sa rýchlo napapám. Tak, ho, oh, kde to máme, kde to máme, čo dostaneme, efficiency 4, to som chcel práve, super, a máme silk touch dokonca, takže môžeme si spojiť uh, efficiency a unbreaking. To by vôbec nebolo zlé podľa mňa. To bude podľa mňa úplne super. Kde to chodím? To bude podľa mňa úplne super. Tu máme 12 a tu máme koľko. Tu máme 6. Takže tu si určite dáme nádhera, nádhera. Takže toto je celkom dobrá lopatka. Medzi tým sa napapáme. No a zbehneme, iné, inak, ešte ďalšia vec, čo by som vám chcel povedať je, že, alebo to vám poviem, to vám poviem, keď budeme bližšie vlastne pri tej pšeničnej farme a pri tej farme na, že pri, na kravi, no to není ani farma, ale tá ohradka na kravy. to si povieme hneď ako tam doputujeme, pretože... Uh, alebo takto po tej ceste, aby ste sa nenudili, tak vám to môžem pomaličky začať rozprávať. Je, že ja som rozmýšľal, že akože tú farmu by sme tam teoreticky mohli nechať, uh, celkovú tú, uh, te tú našu budovu farmy uh, by sme tam mohli nechať. Mohli by sme okolo nej vlastne stávať jednotlivé, dá sa povedať, nejaké pre tie ovečky a podobne, uh, pre kravičky, ale okrem toho aj tú pšeničnú farmu by sme tam mohli trošku inač dať, ale rozmýšľal som nad tým, ja, ja iba toto sa teraz za sústrenie skúsim prehodiť. Oh, oh, Dobre, dám si ďalšie enderperly, kedy máme kopu. Je, že, uh, danu, že by som chcel možno spraviť to, že dáme pšeničnú farmu automatickú, Jo. A taktiež aj nejakú farmu na kravy by sme mohli spraviť automatickú, ktorá by ale nebola umiestnená, dá sa povedať, v tamtom okolí, ale že normálne by sme si tu urobili nejakú klasickú pšeničnú farmu, aké poznáte, prípadne nejakú kraviu farmu, hej, že tam hore by sa pásli, dole by ich to zabialo a podobne, uvidíme. Pretože ja som to kedy si spomínal, že by sme si tu mohli tú farmu dokončiť a to vôbec akože neplánujem zrušiť, dal som si s tým roboty, iba že by sme to mohli potom trošku. že bol by to nás taký možno vedľajší projekt, Kedy by, sme, kedy by sme postupne ju nejako rozširovali a podobne, ale okrem toho budeme potrebovať nejakú naozaj klasickú farmu na meso, prípadne nejakú klasickú pšeničnú farmu, lebo nie je to úplne efektívne a budeme potrebovať toho naozaj veľa. Zoberte si, že už je mi iba posledné ryby, jediná zachrana je, že tu máme ešte kopu melónov, ale ináč nič, nič moc, takže to by bola jediná vec a určite mi dajte nejaký, teda nejakú spätnú väzbu, či to tak môže byť, akože nechali by sme to tak, ako to je, ešte by sme to o moc ale určite by sme postavili aj nejakú klasickú pšeničnú farmu, aj dajme tomu farmu na kravy a ďalšie veci, hej, že by to boli proste klasické automatické farmy. Oh, dobro, tak je to idem zle, ja, vidíte, stále tu nemám ani tú, tú automatickú spravenú, ja som hovoril, najskôr spomínal, že toto spravíme automaticko, ale nakoniec toto by som to možno nechal úplne mimo automatu, čo sa tý, týka farmy. A že by sme to potom automaticky spravili tam ďalej. Tak, zoberieme si tieto veci. Paď, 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 paď. Je to krásne, budeme mať pšenič, pšeniču. Sice mám nejakú, ale strašne málo. A určite potom sa vrhneme... O a potom sa vrhneme na nakrmenie našich kráv, pretože budeme potrebovať, dajme tomu veľa, uh, budeme potrebovať na knihy veci, jo, uh, pretože máme mending, jo, máme mending vážený a budeme to potrebovať, jo, a poďme si to rýchlo nasadiť. Dnešný diel, úplne, úplne easyčkový dielík, kedy si musím oddychnúť a ja trošku od, tých, od toho premyšľania a tak. A myslím, že je to fajn raz za čas niečo takéto. A hlavne, keď je to ten stack videí, jo, tých 64 videí z našho singla, tak ja si myslím, že konečne si zaslúžime oddych po tých dlhých dieloch, kedy sme niečo konečne robili. A javo. No nevadí, stáva sa. Tudududu. A ešte ďalšia vec, ktorú som chcel povedať, ale na ktorú si teraz aktuálne nespomeniem. Možno si spomeniem počase, nevadí. Joj. A. Čo som chcel? Ja stále chcem niečo povedať a vždycky, keď už som rozhodnutý, že to idem povedať, tak na to zabudnem, čo som to chcel. Nevadí, nevadí, nevadí. Stáva sa. Proste, už som starý človek a už viete, no. <laughs> aj, aj vy to raz zažijete. Dobre, toto už rýchlo dokončíme a pôjdeme, možno mi ani nevystačí, a máme ešte dosť semiačok, takže je to pohode. Som myslel, že mi nevystačia, že všetky vlastne išli do hoprov, ale nešli, pretože tie hopre ako si nefungujú úplne ideálne. Mal by som ich dať možno oblok len potom by mi to úplne nevychádzalo. Ale vravím, túto farmu pravdepodobne zrušíme automatickú a bude to vlastne iba taká skôr dizajnová farma, že by sme ju nejako spravili a že nebudeme tu nejako extra chodiť, necháme to vyrásť a podobne, ale bude to hlavne o tom dizajne, že by sme sa s tým vyhrali, hlavne s tým dizajnom a vyzeralo by to naozaj tak farmársky a keď už sme tu, zoberiem si pšenicu, pretože minul som zabíjal kravy, vidíte, že ich je tu už o niečo menej, Sice už som ich bol trošku nakrmiť, ale ať sem, sem. tak, poďte kravičky ku mne, tak to vás tu nakrmím, poď, šup, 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 máme všetko, ešte nie, ešte teba sa dá nakrmiť, ešte aj teba sa dá nakrmiť, nádhera, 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 dobre, ja si myslím, že kravy máme Ty, koľko je tu? To. Ja viem presne, čo toto je. Ja keď som mával vlastne v tomto bloku, keď som mával vlastne v pravej ruke, v ľavej ruke, teda torče, ako som ich krmil, tak ja som zároveň pokladal aj torčky. A no, tak stáva sa, no. A keď už som tu, tak ja už som tu spomínal, že tá Enderman Farma, že Enderman Farma, Iron Golem far Farma bude tuto nad to vodou. Ja si myslím, že by to mohlo celkom dobre vyzerať a vlastne cesta pôjde takto do šikma a pravdepodobne si ju aj načrtneme, iba tak, že by sme si ju vyrúbali. Ale ďalšiu vec nedorobenú, ktorú tu mám, čo sa mi stala pred natáčaním, je, že som tu behal, behal, behal a ako si mi tu vybuchlo zo pár kryprikov tá jedna jamka už tu bola, ale ďalšie creepery tu pribehli a vybuchli do toho, takže <laughs> trošku to nevydalo. Takže rýchlo si toto spravíme. A ale rozmýšľam, že určite v, by sme v blízkej dobe mohli možno zavítať fakt do toho aj Spike Biomu, a, pretože ten ľad budem potrebovať, lebo budem chcieť dať do nedru, hej, jo. Niečo, ja by som chcel to spraviť niečo na spôsob neúplne totožné, hej, akože však tie nedr portály, alebo tie nedr ako to Pedro nazval, tak e Proste sú, dá sa povedať, že všetky má rovnaký princíp a každý to má ináč nadizajnované, takže určite by som pokračoval niečo v podobnom, by som tam pokusil sa niečo a, vymyslieť. Alebo ma ešte napadlo, že presúvalo by sa, to, to, to mi niekto z vás dal taký nápad, a celkom sa mi to páčilo, že by sme e, po, urobili vlastne ľadové koryto, a nemám už, už nemám. Uh, ideme sa vyspať teda, že by sme urobili klasické ľadové kory, toto znamená, že žiadna cesta by tam neviedla, iba ľad, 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 ľad. A na to by sme dali loďku. A že vtedy to ide extrémne rýchlo. A myslím si, že taký nedrpo, ne, takéto nedr, metro by bolo podľa mňa celkom efektívne. Ja si myslím, že by to musí si otestovať, že čo je rýchlejšie. Či je naozaj to, že máte ten 2,5 bloka výšku nad sebou a pod sebou ešte ľad, jo? A že šprintujete. Alebo je to naozaj na tom ľade o moc rýchlejšie, keď vlastne jete s tou loďkou. Fakt neviem. Ale možno, možno mi to prie,že práve to, že máte 2,5 bloka nad sebou je rýchlejšie, ale neviem. Ak tak, tak napíšte dole do komentárov. A už keď som tu, ľudia, Čak ľudia, musíme si dať Enderman farmu dole. Tu už máme hotovú. Nemáme ju síce dodizajnovanú, ale je hotová. Takže ja budem ju určite musieť ešte niekde, niekedy dodizajnovať úplne. Na tom predchádzajúcom streame sme si to skúsili načetnúť, len vrajím. Nemám veľa ešte ďalších vecí. Potrebujem veľa koblov a podobne. Ešte nemám vymyslený vlastne ten dizajn. Keď tak, tak určite mi môžete opäť napísať do komentárov, že ako by ten dizajn toho Nether alebo toho end, tých Enderman tej, ja sa nejako kokcem tej Enderman farmy mohol vyzerať by ma to celkom zaujímalo no a uh, uvidíme teda uh, každopádne toto, toto máme spravené tamto máme spravené tamto kr na kraji kravičky kraja máme jasné jasné uh, som ja neviem odkiaľ sa mi tuto zobral ten sneh ja som tu minule zabil snehuliaka a ja neviem či som ho tu niekedy postavil alebo ja fakt neviem Normálne som tu zabil snehuliaka. Nevadí. Uh, a ja som teda chcel to naplánovať, že ako by išla tá cesta. Preto sme si aj enchantovali tú, uh, tú, lopatu. To znamená, že by sme mohla ísť takto do šikma. Takto do šikma by mohla ísť tá cesta. A niekde tu zatiaľ by mohla končiť a tu by bola tá Enderman farma. Ja si myslím, že Enderman farma. Čo, čo mám stále s tou Enderman farmou? Uh, s Iron Golem farmou. Takže my si to už dneska iba tak uh, dnes tak trošku takto načrtneme, jo, rovno máme Silk Touch, takže budeme mať aj trávičku. Iba že kde vyjdeme, to som celkom zvedavý. Tak, budeme mať opäť oh, kopu hliny, Takto, dobrož, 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 dobrož. Máme, Uha, ale aby som vyšiel celkom... Dobre, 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 dobre. Máme, krásne sme vyšli. Rovno tu vyjdeme. Uvidíme, či toto celé dáme dole potom. Takto a urobíme tu nejaký taký zraz. Ešte uvidíme, to sa dohodneme. Alebo by sme to urobili takéto, takéto tunelové. Určite nie úplne tunelové, niečo pekné. Nejako pekné to spravili. To ešte uvidíme. Opäť otázka na vás, ako by sa vám to páčilo. Tak, toto dáme preč. Tak krásne. A tu vlastne vyjdeme a tu budeme mať tu Enderman. Uh, čo mám s tou Enderman farmou? S tou Iron Golem farmou. Klasicky sa bude zabíjať Ironmeni. Iron Man, Iron Ľudia. Počujete ma, čo rozprávam za chlopotiny? Ironman, Iron Golem, Enderman. Proste, už aj Ironmana tu máme, je to v pohode. <laughs> Iron Golemovia sa teda budú zabíjať normálne o a nejakú tú lávu a prípadne, že by sme to hoprami a dopratali to potom, tam bude niekde česta, pre ktorú budeme behať, ale potom hopravím, by sme to dopratali niekde sem dočasne, jo, alebo ľadom alebo niečím, že tu by sa nám to dávalo do česty a potom časom by sme to napojili na automatickú na automatické skladisko, ktoré ešte opäť nie je postavené. <laughs> ja si dávam na čas. Tak, toto by mohlo byť, toto by mohlo byť to sa mi páči. To znamená, krásne tu vidiem, tuto to nejako nadizajnujeme do šikma. Možno ešte o blok doprava to pôjde, aby to bolo zaujímavé. takto sa pôjde rovno ku farme. Ja si myslím, že by to mohlo byť fajn. Ha, je to fajn, je to, je to, páči sa mi tu, páči sa mi na tomto svete. <laughs> ale oproti, na, na, keď si porovnám tú dedinu, tak tá je naozaj úžasná som na ňu tak nesmierne hrdý že toto, čo som tu postavil, by som najradšej spálil a možno to budeme aj počase nejako prerábať že by sme to naozaj dali na ten štýl pomocou toho brezového dreva uvidíme ešte, možno sa to bude dať nejako ľahšie prerobiť, že by sme iba na dá, dá sa povedať, že zamenili nejaké bloky za nejaké iné bloky takže Uvidíme, čo to teda bude. No každopádne, ale ja by som to nejako dlho už nezdržiaval, pretože, vravím, určite kopus vás nebude baviť sa divať celých 20 minút na, na, alebo nad 20 minút na to, čo, že sa tu extra nič nerobilo, ale dali sme si dneska taký oddychový dielík, potreboval som ho aj ja, dúfam, že ste, dúfam, že to pochopíte. Každopádne priatelia, ak sa vám aspoň teda trošku tento nielik páčil, určite nezabudnite zanechať like, prípadne nejaký pekný komentárik. Bude za to nesmierne rád. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odberno a uh, tešte sa teda na ďalšiu epizódku, kedy začneme na stavbe Iron Golem Farmy. Ja sa teda s vami priatelia lúčim a majte sa, čaute sa. Tudu!